Ja neviem, aké ty máš, či ľubko nosí, ale muži, mnohí muži, ktorých ja som stretla v živote, nemajú obrúčku, sú ženatí, lebo tvrdia, že im to prekáža, že ju proste neradi nosia, že pri práci im to prekáža a tak ďalej. Napríklad môj otec stratil obrúčku na chate, kde sme pravidelne chodievali pri rúbaní dreva. A ja viem, že ešte rok, dva sme ju tam stále, či tak, kde není zadúpaná, lebo mama nás nutila. Mama nebola schopná tomu uveriť, že to len tak si stratila. Že cítila za tým niečo, že neviem čo. No, kúpila mu novú obrúčku, čo si myslel, že mu nekúpila. Kúpila mu novú obrúčku a výsledok bol akurát taký, že sme s mamou rúbali drevo my na tej chate, aby ju zase nestratil. A ešte to je len tak, hádžem ako námet, že niektorí muži si dávajú rýchlo dolu, keď sú s nejakou ženou. Ja nie som ženatý. Ktorá ich, no tak práve... Tak... Ale ja aj keby som bol ne ženatý, ja by som nenosil tú obrúčku, lebo to je taký jasný signál, že aha, pozrite, som ženatý. No, a potom ako si nájdem skutočnú lásku? No veď to chcem povedať. A toto naozaj je pravda nášmu priateľovi, rodinom. Dávno to bolo, ale stalo sa mu to presne, že proste chcel zbaliť nejakú babu, sedeli takde pri bare a chcel ju dať rýchlo dolu a nenápadne niekde. A neviem, prečo mu napadlo, proste dal si ju do úst. Jasná vec, že ju prehotol, proste si pripili potom, tak išla obručka kade ľahšie. A našiel ju potom. Ten čas hľadania musel byť hrozný, lebo však žena doma nie, čaká toto. A všimne si žena, že nie, tá obručka? Určite. Hej? Ja neviem, ja to sa pýtam. Ja to hovorím v mene svojom. Ja by som si to všimla, ale on to proste urobil toto a potom mal nadhľad, jasne, že časom nám povedal, že fakt a ešte k tomu stála za hovno. Tá baba. Čiže to presne s tým súviselo. Ale robia to muži, že skrýva. Keď ju našiel, musela stať za hovno. Musím povedať, že si staré časy pamätáš. Kedy si, pravda, že si chlapi išli do kúpeľov, tak si stiahli obrúčku, aby mohli niekoho uloviť. Dnes je to úplne naopak. Žena naletí vtedy, keď vidí, že si ženatý. Také sú dnes... Pozri na ňu. Pozri na ňu. Určite je to... Ale ja sa priznám, ja som bol tiež taký, čo tak akože však, čo nemusí každý vedieť, som to dával dole. Miško ma z toho vyliečil. Ma zobral prvýkrát do gay baru, takto som si naspäť. Aby bolo jasné, ja nie som gay, môj partner je. A budete sa brať? Ja s Tomášom? Nedá sa to na Slovensku, nedá. Ani keď budete musieť.